divákov a čitateľov e-reportu. Dnes tu opäť v štúdiu sedíme v podstate ako dvaja hostia, ale ja budem ten, ktorý sa podujal klásť otázky. No a na druhú stranu dnes pozvanie prijal predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozornosť. Dobrý deň, takže pokračujeme v tejto minisérii stretnutí s lídrami koaličných strán. Dnes ste tu vy. A ešte nie je ani koniec prvého mesiaca v roku a už sa toho pomerne veľa v politike udialo. Takže ja by som sa samozrejme postupne rád vrátil aj k vašej medializovanej, vysoko medializovanej návšteve Moskvy. Potom by sme sa mohli aj zastaviť pri úspechoch alebo neúspechoch vo vládnutí, ale začal by som tým, čo sa udialo v posledných dňoch. Opäť sa ako keby reštartovala. Myslím, že to môžem predsa len nazvať akási koaličná kríza. Vymieňajú sa názory cez médiá. Ako to v tejto chvíli je? Vyzerá to, že sa to vyrieši, nevyrieši. Budú predčasné voľby? No, pýtate sa ma veci, že asi by som musel byť veštec, pretože je také zaujímavé, ak pôjdem in medias res, že aj Eštok a ja sme dostali takmer rovnaké listy s podmienkou, že do konca januára máme vyriešiť ja nazvem to Huliakovcov, Eštok Migálovcov a je to také, že ja som niekedy, keď prvýkrát nastali problémy, hovoril, že ak je Huliakov záujem úprimný o riešenie problémov, tak má dvere otvorené a napriek tomu som sa dohodol na nejakej komunikácii s premiérom a myslím si, že to gro je také, že z tejto strany nehrozí nejaká nedôvera vlády, ale objavil sa nám taký fenomén, nazvem to Migal, ktorý zablokoval vládne návrhy o športe a stále dával také podmienky, ktoré vedel, že nemôžeme splniť. Financovanie občianskych združení a zmena systému v športe. Napriek tomu, že to bol vládny návrh zákona. No a do toho prišla nespokojnosť pre mňa prekvapivo pána Ferenčáka, ktorý zrazu sa dostal do sporu s Robertom Ficom. Do toho prišiel Malatinec, ktorému sa nepáči kultúra, hoci rezortne každá strana si zodpovedá za svoje problémy. Takže neviem, ako sa to celé vyvinie. Vnímam, že tieto skupiny poslancov sa nastavili teraz na to, že keď sa im nevíde v ústretí, tak sú schopní rozbiť vládu. Napriek tomu, že deklarujú, že ešte v tej fáze nie sú, ale už sú zjavne koordinovaní. Obsah listu, ktoré som ja dostal a Matúš Eštok je takmer identický. Nadejam sa, že ak by ich záujem bol nepoložiť vládu a bol by konštruktívny, tak riešenie sa vždy dá nájsť. Problém je ale, že keď už aj spejeme k nejakej dohode, vždy príde nejaká nová požiadavka a už sama Migala je zrejme, že až bytostne nenávidí Roberta Fica a mňa a že z trucu vytvára protipol. Chcel deklaratórne, to bolo komické, ísť na návštevu Ukrajiny a do ukrajinského parlamentu. Dokonca bol tak drzý Migal, že do delegácie Hlasu Ferenčák a Migal mala ísť poslankyňa Beata Jurik. A paradoxne Jurik je zase rodina Huliaka z Očovej. Ja vždy hovorím, že tá stredoslovenská skupina Malatinec, Jurik z PSK. A nechápal som to. No a potom bolo zrejme, že Migal dostal po nose, lebo už, ja ich volám Sorošovská skupina, pripravovali návštevu Šimečku, čo bolo zrejme. Takže nám denník zahral divadlo, že Šimečka sa prechádza po Kieve, zbadala ho česká novinárka a po obede sa stretol so Zelenským. Ale podstata je, že Migal vlastne tiež v tej pozícii zaujal stanovisko, že kvôli bezpečnosti tam nemohol ísť. Pravda bola taká, že ho odmietli na návštevu na Ukrajinu. V skutočnosti tam išiel ešte aj britský premiér v tom čase. Jasne, takže áno, hrajú sa tu hry. Ja stále sa pokúšam dúfať a veriť, že keďže tu operujú rôzne spravodajské zložky a ja vždy hovorím, že to, čo robí Robert Fico a naša vláda, sa nepáči Bruselu, že verím, že to nie je organizované s cieľom pádu vlády. Lebo ja poviem zase, my sme aj pri tvorbe vlády ustúpili, zamerali sme sa šport, kultúra, životné prostredie. Aj vieme to odkomunikovať s Huliakom, ale to už, čo sa deje v Hlase, je dneska
niečo, z čoho mám obavu, že sa to už riešiť nedá. No, spomenuli ste, že to vyzerá koordinované, to znamená, kto to koordinuje, ak sa môžeme nad tým takto verejne zamyslieť. Viete čo, ja to poviem tak, že vždy sa treba pozrieť, komu to prospeje. A ja som už pár úvah k tomu, že zvláštne s týmito ľuďmi dokáže komunikovať skupina z okolia prezidenta na čele aj s pánom Druckerom. Som to už x-krát mediálne povedal. Ja som aj Tomášovi povedal, že bol by som rád, aby keď s nimi vie rozprávať, zvláštne, že len oni, tak nech to nejako upraceme, ale aký bude toho výsledok a či nie je naozaj cieľom, aby vláda Roberta Fica a Fico ako líder padli, pretože to Bruselu najviac vyhovuje, keď sa tu objaví znova premiér ako Odor alebo Matovič, ktorí budú opäť len hovoriť, že Zelenský je múdry, treba tam pomáhať, nedaj Bože, ako Macron chce poslať vojakov, tak ako vyhovuje to najviac Bruselu. A viete, ja už v mnohých veciach vidím aj rôzne západné spravodajské hry, ktoré sa tu dejú a aj ten zákon o mimovládnych organizáciách, ktoré SNS navrhla, aby sme pochopili financovanie tejto skupiny ľudí okolo Šimečku a opozície, bol hlasom, žiaľ Bohu, autovaný vždy na ďalšiu a ďalšiu schôdzu. A naozaj to, čo sa deje v Hlase, prichádza aj na tie moje slova, že v Hlase bola časť skupiny poslancov, ktorá chcela vládu s opozíciou. Zrejme je tam v mnohých veciach nespokojnosť a mnohým podľa mňa sa nepáči aj to, že lídrom hlasuje Matúš Eštok. Takže hovoríte, že ako keby táto odštiepenecká skupina, ktorá je v Hlase v poslaneckom klube, je zložitejšia otázka ako tá vaša odštiepenecká. Ale to samozrejme, lebo viete, Migal a táto skupina ľudí si vie predstaviť vládu aj s opozíciou, ale asi Huliak ťažko by vládol so Šimečkom. Dobre, čo s tým pánom Huliakom? Aký je podľa vás postup? Myslíte si, že je schodné, že by ste sa s ním stretli vy a pokúsili sa na niečom dohodnúť? Prišla fáza, že z ničoho nič zmenil správanie. 5 mesiacov som bol za najhoršieho, teda on má uznesenie s ním, že sa nemôže stretnúť. Dostal som srdcervúci list a ja na ňo odpoviem, že poviem v tejto relácii exkluzívne, že ho v utorok o 2:00 pozvem na poslanecký klub, lebo nikto Huliaka nevyhadzoval, nikto jednoducho s ním nemal problém. Ešte raz opakujem, Slovenská národná strana financovala celú kampaň, my sme mu dokonca 238 000 eur poslali na účet financovanie všetkých nákladov. Vždy sme vychádzali korektne, zmenu správania. No oni sa pre zmenu sťažujú, aj sa to snažia komunikovať, že sa tam údajne nedržali nejaké dohody. Žiadne dohody neboli. Viete, ja som nikdy nerobil koalíciu s politickými stranami, ale s osobami. A to je prvá vec, ktorú treba povedať. Ja mám v tom čisté svedomie, Slovenská národná strana, uznajte sám, tak aby sme to porcovali podľa toho, že ja mám 2-3 poslancov a ja mám nárok na ministerstvo. Všetci išli pod značkou SNS. SNS splnila všetky záväzky a takisto SNS má nejaké svoje štruktúry, ale povedať mi, že volajme sa poslanecký klub SNS Národná koalícia je nielen drzosť, ale aj právne nemožné. Žiadna národná koalícia nebola partnerom Slovenskej národnej strany. A ukazuje sa, že ten problém, ktorý je v spoločnosti, že vy ste predseda politickej strany. Predstavte si, idú voľby, musíte si dať úver na seba 1,5 milióna, musíte nájsť komunikačne témy, vizuály, to všetko sme im ponúkli, lebo grafiku, billboardy, všetko sme riešili my. A samozrejme, že sú tu individuálne osobnosti, ktoré dostali šancu, ale nejakú tú lojalitu tí ľudia musia mať k tej strane a politická strana už dneska nevie garantovať to, že či je niekto člen, či nie, lojálnosť. Pretože tým, že my prídeme do parlamentu, ja ako líder strany to všetko zabezpečím, a ja prídem do parlamentu a tí poslanci vám môžu povedať zo dňa na deň, že ja na teba kašlem. Ja som taká osobnosť, že by som mohol byť líder strany, alebo si založím svoju stranu a kašlem na tvoj klub. Ako je to naozaj veľký problém, ak vnímate, čo hovorím, že vy tam človeka dostanete a on sa vám môže na druhý deň vykašľať na hlavu. Tak ťažko je strany dneska riadiť z tejto pozície,
lebo odchádzajúci poslanci boli. Odišiel od Matoviča, odišla z KDH podpredsedníčka. Keď Fico bol v opozícii, odišiel Pellegrini s desiatkami poslancov. Takže je to veľký právny problém, ako vyvodiť zodpovednosť poslancov v parlamente. Nemáte na to nástroj. Pamätáme si obdobie Vlada Mečiara, keď bola kauza Gaulider, kedy sa to ošetrovalo zmenkami. Ja som nikdy nedával nič podpisovať týmto ľuďom, ale myslím si, že to gro je, že aj Huliak nemá takú politickú skúsenosť, ako má povedzme Šimkovičová, ktorá už bola v parlamente a ktorú oklamal Boris Kollár. Aj Tomáš Taraba bol v parlamente, vie, ako to funguje. No a Huliak uveril nejakému vábeniu, ale ešte raz opakujem, keďže napísal list, ale teda poslal, lebo či ho písal on, alebo ho písali spolu, keďže aj Eštok dostal list obdobného charakteru. Zaujímavé je, že nám opäť dávajú v tých listoch nejaké ultimáta, ale odliadnúť do všetkého bude pozvaný na poslanecký klub, veľmi rád ho vypočujem a ja si nemyslím, že ja som človek, ktorý by nevedel viesť dialog. Asi by som ani takú kandidátku nedokázal sklbiť, ktorá uspela, pretože bez toho, ak by som to neurobil, by Robert Fico nebol premiér a Peter Pellegrini by nebol prezident, ak by nebola vláda Smeru, Hlasu, SNS. Dobre, takže uzavrieme túto tému tým, že ešte sa bude rokovať. A vždy sa musí rokovať. Politika je o tom, že viete, to nie je biznis a bežný život. Ako v živote, tak jak sa hovorí, že nemôžeš si vybrať súrodenca, ale kamaráta áno, a v politike musíš pracovať s každým. A máš tým, že my sme strana regionálna, my máme 2500 ľudí, od ľudí s základným vzdelaním až po vysokoškolské. Koordinovať to nie je ľahké. Máme stovku starostov, stovky poslancov zastupiteľstva. My nie sme strana bez štruktúr a ja som naučený rokovať, keďže poslal list, bude pozvaný na rokovanie, pretože doteraz hovoril, že má uznesenie s nemu, že so mnou rokovať nebude. V piatok mal rokovanie s premiérom, ja si vypočujem aj, keď sa Robert Fico vráti z Turecka, čo bolo predmetom rokovania a určite viem nadviazať aj na dialog s premiérom a tak ako som povedal, toto nie je taký problém ako Migal. Migal a táto skupina ľudí v Hlase sú podľa mňa tvrdšie oriešky. Prejdeme na trochu veselšiu tému, alebo teda aspoň dúfam, že veselšiu, to návšteva Moskvy. Ako na vás zapôsobilo hlavné mesto Ruskej federácie? Videl som, že ste dávali také pomerne nadšené videá, ale skúste ešte opísať. Tak viete, nechcem, aby to vyznalo, že nadšené videá. Ak tu niekto hovorí, keď tam cestujeme, že Rusi melú z posledného a kradnú čipy na práčkach a nemajú čo jesť a sú tam lopky. Toto vás naštartovalo, aby ste... Tak pozrite sa, prečo by som si nedal rifle a nešiel do obchodného reťazca a neukázal, že pozrite sa, tak je tu sortiment. Mzda v Moskve je na úrovni $1300 v priemere, niečo ako u nás, a benzín na úrovni 0,60 centov. Je iné, keď to vidíte, a prečo by som sa nepodelil o ľudí, že vidíte tu 52 masla, výber a všetko. Ja som takisto roky bol advokát, nikdy som si nemyslel, že aj takéto alebo aby som nepoužíval cudzie slova, že takéto kúsky budem musieť... Áno, nechcem hovoriť, že influenceri a podobní ľudia, ale v každom prípade dnes politika musí byť spojená aj s takýmto typom práce, sietí a sociálnych sietí. Ja som sa s tým zmieril. No ale mali sme aj veľké rokovania, kedy sme boli v Ruskej dume. Viete dobre, že som prvý Slovák, ktorý vystúpil v Ruskej dume, jeden z 35 ľudí na svete a som na to hrdý. Mám tam dobré vzťahy. Bol som v tom 2017. Bol som v Sovietskej federácii, bol som na vláde, aby som pochopil, ako to je s tým odchodom západných firiem. Videl som jasné dáta, že 80% západných spoločností tam ostali, čo je prúser pre európske automobilky, že odišli značky ako Volkswagen, Mercedes, ale okamžite ich tam nahradili čínske autá, ako Rusko je dneska plné čínskych aut. A vidíme, že Číňania kupujú aj podiel Mercedese, čo je pre mňa šokujúce. Skupujú staré fabriky Volkswagenu.
Takže tieto európske značky budú mať problém, čo samozrejme ten vývoj Nemecka, kedy zatvorili 17 atomových elektrární, kedy klesá životná úroveň, majú problém s prisťahovalcami, sa žiaľ Bohu odrazí časom aj na našej kvalite života. My sme štát, kde je najväčšia produkcia automobiliek na počet obyvateľov. To tu príde, aj tá energetická kríza súvisí s tým, že Európa nemá silných lídrov. Ursula von der Leyen robí viac proamerickú ako proeurópsku politiku, preto aj v týchto štátoch rastú hlasy, ako vidíme v Rakúsku Freiheitliche Partei, Strany Meloni v Taliansku, uvidíme, ako dopadnú voľby v Nemecku, a AfD má veľké čísla. A to práve preto, že lídri ako Macron, Ursula nehájili záujmy Európy. Európa Green Dealom stráca ťažký priemysel, všetko sa to presunulo do Číny, do Indie. Takže chcem povedať, že v Moskve som videl to, čo pravdepodobne bude nasledovať v Európe. A to je jednoducho, že ten ústup automobilov sem príde a Európa sa musí spamätať, lebo ako Európska únia dopadneme naozaj veľmi zle. Čiže stretli ste sa s ministrom zahraničia Lavrovom, stretli ste sa so šéfom Dumy Volodinom, stretli ste sa s Manturovom, ministrom hospodárstva. Ako komunikovali vzťah jednak k slovenskej politike a jednak k slovenskému národu? Treba povedať, že samozrejme, že sa dotknete aj vývoju ukrajinsko-ruského problému. Oni majú svoj postoj k tomu, že dlhodobo poukazovali na problémy, ktoré sa tam stupňovali od Majdanu, a to bolo zákaz používania ruského jazyka, až také terorizovanie prorusky hovoriaceho obyvateľstva. Samozrejme, že to má aj svoj vývoj, ale ja chcem, aby to tu jasne zaznelo. My by sme nemali ukrajinsko-ruský spor riešiť iným spôsobom, ako keď tu utečenci prídu a im pomôcť. Ako to, čo sa spustilo, dodávka zbraní, respektíve dialog Macrona, že tam treba poslať vojakov NATO, treba jasne povedať, že Ukrajina nie je členom NATO ani Európskej únie a Ukrajina tým, že napríklad Zelenský zastaví dodávky plynu, niekto na tom plyne zarába. Treba povedať, že bolo jasne zdeklarované, že mnohé západné spoločnosti kupujú ruský skvapalnený plyn a cez Amsterdam alebo cez nemecké prístavy často predávajú za trojnásobné a štvornásobné ceny tento plyn. Tým, že nejde aj Nord Stream, tak skvapalný plyn je jeden obrovský biznis. Pozrite si západné spoločnosti, ktoré s tým obchodujú, ako im 200 až 300% rastie zisk. A je zrejme, že Zelenský vlastne to nerobí preto, aby potrestal Rusov. Lebo Rusi ten plyn aj tak dodávajú skvapalnený, kupujeme ho ale drahšie. To znamená, niekto na tom špinavo zarába, pretože ten plyn Európa aj tak potrebuje. Ďalší príklad je jadrové palivo. Ak sa postaví atomový reaktor na určitý typ dizajn palivových tyčí, tak dneska vie každý, že ak nám aj niekto hovorí, že nám budú dodávať Francúzi jadrové palivo, opäť je to ruské jadrové palivo, aby bolo zrejme. Tam nemôžete dať žiadne iné, len ruské. A toto je pravda, ktorá sa nepáči. Som videl veľvyslancom Francúzska, Nemecka a Ameriky, ktorí ma vyzvali, že to nebolo korektné, čo som povedal. Ale ja hovorím, že ja mám rešpekt Spojeným štátom americkým, ale nemám rešpekt tomu, čo Bidenová administratíva robila, pretože sa evidentne priznali aj k tomu, že už pred konfliktom tam dodávali zbranie a nadejam sa, že aj v Amerike nie sú všetci stotožnení s Bidenovou politikou. A ja hovorím, že verím, že Trump túto pozíciu zmení a takisto hovorím, že aj Francúzsko, keď by bol na čele líder ako de Gaulle alebo Nemecko ako Helmut Kohl, ja si vážim Nemcov, Francúzov, Američanov, ja nikoho uražať nechcem, ale ide o ten typ politiky a ja vnímam, že ten typ politiky je veľmi zo západu falošný, že oni proste zarábajú aj na takýchto situáciách, tie nadnárodné, veľké, často aj štátne firmy a treba si tie veci pomenovať, hovoriť pravdu. Ja som reálne videl fakty a dáta a to, že sa to niekomu nepáči, ja beriem na vedomie, ale pravda je taká, že aj 80% firiem francúzskych tam ostalo. A ak Macron hovorí o tom, že tlak na Rusov, tak potom nech mi vysvetlí, prečo sa všetky francúzske firmy nestiahli.
Ohľadom tých výrokov smerom k západným veľmociam ste mali aj takú jemnosť, zase nebolo to nič vážne prestrelku aj s ministrom Tarabom. Ale na druhej strane tu cez víkend vybublal taká jemná kontraverzia, asi pomerne umelá, ohľadom toho, že či teda sme ešte alebo či vláda hodlá zachovať naše ukotvenie v západných štruktúrach. Predsa len tým, že je to taká citlivá téma, tak by som sa predsa len opýtal aj na toto. A jednu vetu poviem k Tomášovi, ja som aj teraz s ním sedel 1.5 hodiny ráno. Ja plne rešpektujem a možno tú pozíciu, že niekedy akože diplomatickejšie treba veci pomenovať, ale ja som aj Tomášovi vysvetlil, že ja som niečo aj pre americko-slovenské vzťahy urobil 2016-2020. Viete, že Slovenská národná strana sa snažila, chvála Bohu, že sme to urobili za dobré ceny, za polovičné ceny získať F-16 a mnohé iné veci. Mne ťažko môže niekto vyčítať a bol som pozvaný aj 2-krát do Kongresu Spojených štátov, ktoré mi návštevy zmaril práve Korčok, že by som nerobil politiku na západ aj na východ. Napriek tomu to, čo robil Biden ako prezident, sa s tým stotožniť neviem, pretože v mnohých veciach konal naozaj veľmi zvláštne, ale hlásim sa k tomu a nadejam sa, že politika Trumpa bude iná, síce proamerická. Zaujímavé, že Trump hovorí o Paname, o Grónsku. Uvidíme, ako sa dopadne rokovanie Trumpa a Putina. Ale viete, zaujímavé na tom je, že Trump sa ani netají tým, že dokáže spor urovnať. To znamená, ak by Amerika... Že by to malo zmysel. Hej. Áno, ale aj si zoberte, že dnes sa už nikto netají tým, že iba rozhovor Trumpa a Putina konflikt na Ukrajine ukončí, takže to není vec Zelenského, ale Amerika tam má veľkú pozíciu a tú pozíciu začal Biden. To znamená, že Trump vlastne potvrdzuje, že Biden a Spojené štáty mali prsty v tom, čo je na Ukrajine. To je logické. Takže ja chápem, že súčasný americký veľvyslanec na Slovensku s tým nemusí byť stotožnený, ale poprosím aj jeho o pochopenie. On je súčasť administratívy pána Bidena a Trump vymení, tak ako to býva zvykom, ešte aj ľudí v šatne vrátane veľvyslancov a bude tá politika Spojených štátov v mnohých veciach iná. Takže prejdem k tomu, čo povedal Tibor Gašpar. Nepovedal nič zlé, povedal len to, že ak by bolo v ústave stanovené nemožnosť vystúpenia alebo zväzkov, že v kontexte toho, čo sa v Únii deje, spokojne sa môže stať, že poviem príklad, AfD príde v Nemecku k moci a AfD sa netají mnohými vecami vrátane témy o vystúpení z Únie. To znamená, že tak ako bol Brexit, takisto aj Marie Le Pen alebo aj iné národné strany, Slovenská národná strana má partnerské väzby aj s FPÖ mnohými, hovoria, že ak sa Únia nezreformuje, že ak to nebude suverénne zoskupenie suverénnych štátov, nebude mať definovanú zahraničnú politiku, obrannú politiku, tak Európska únia nemá budúcnosť. Takže to bola myšlienka Tibora Gašpara a ja si myslím, že nepovedal nič zlé. Takže keď tak otvoriť diskusiu o tom, ako vlastne diskutovať s inými politickými silami v Európe, o tom, ako vyzerá Európska únia. Viete, my sme, dúfam vás neurazím, možno rovnaká generácia, som 74 a s tým, že... Sme? Áno? Tak som trafil. A treba si povedať, že úplne ma pochopíte, že nás učili stále, že NATO je útočný pakt, Varšavská zmluva obranný pakt. Asi sme zažívali, keď sa Gorbačov stretol s Reaganom a sme sa nadiali, že skončí studená vojna. No ale v mnohých veciach aj Sovietský zväz bol naivný. Stiahol vojakov, Američania ostali v Nemecku, boli nejaké dohody o nerozširovaní NATO a proste to všetko má nejaký súvis. A Slovensko, keď vstupovalo do Európskej únie, tak vstupovalo do Európskej únie, kde bude právo veta, kde budeme mať definované, čo bude spoločné. Veď tam je množstvo výhod. Hej, šengenský priestor, maastrichtské kritériá na Európsku úniu, ale tam bolo, že 60% sa štáty nezadlžia. Dneska sú v priemere zadlžené 80%. Takže treba hovoriť o reforme Európskej únie aj o tom, čo nás spája. A čo sa týka bezpečnosti, prejdem k NATO, je zrejme, že Spojené štáty ako líder má ešte aj individuálne zmluvy so jednotlivými štátmi a určuje tú pozíciu NATO, ale nie všetky záujmy Európskej únie musia byť stotožnené so záujmami Spojených štátov. Poviem príklad. Ak sa prezident Spojených štátov rozhodne
ísť do Afganistanu alebo do Panamského prieplavu a vznikne nejaký konflikt a niekto zaútočí na Spojené štáty a je tam kolektívna bezpečnosť. Čo bude s tým Európska únia robiť? Preto vždy hovorím, že v Európe čím ďalej viac zaznieva názor, že NATO je prekonaný projekt z hľadiska kolektívnej bezpečnosti členských štátov Európskej únie a treba nastaviť spoluprácu európskych armád. Takže môže byť, že tu takéto hlasy budú sileť a to neznamená, že zajtra Slovensko odchádza z únie alebo z NATO, ale ten dialog sa vedie v každom štáte. Veď koniec koncov pred niekoľkými rokmi to otvoril zase zo svojho uhla pohľadu aj prezident Macron napríklad. Jasne, čiže to aj z rôznych uhlov pohľadu prichádzajú tieto návrhy na to, aby si Európa postavila takú silnejšiu aj bezpečnostnú architektúru, ale aj nejakú kolektívnu bezpečnosť, ktorá by pokryla. Takže nič zlé na tom nie. Dobre, toľko k geopolitike. Vráťme sa ešte na chvíľku domov. SNS je súčasťou vládnej koalície, má 3 ministerstva, ak sa nemýlim. Vláda síce nerobila nejaký oficiálny odpočet vládnutia pri napríklad tom prvom výročí uchopenia moci. Ak by ste vy mali v krátkosti zhrnúť, čo považujete za, nazvime to tak, úspechy alebo niečo, čo sa vám podarilo. Treba povedať, že keď sa vláda tvorila, Hlas prísne trval na tom, čo dneska porušuje, že každý zodpovedáme za svoj rezort. A ja môžem povedať za kultúru, že snažíme sa na novo nastaviť audiovizuálny fond, zastaviť pochody, LGBT financovanie, podporovať vlastne projekty, hovoriť o tom, že všetko má svoje hranice, že nemôže byť umenie, povedzme, definované, že čím väčšie šialenstvo, špinavá plienka alebo dačo a to treba financovať. A v podstate sa nás vbehla do prostredia kultúry a umenia, kde pomaly čím šialenejšie, tým väčšie umenie a snažíme sa... No ale máte ho ten rezort. Áno, ale hovorím, že považujem za veľký úspech. Ale áno, veď preto bol nový zákon STVR, kde nás zablokoval Hlas, že nám núti do riadiacich orgánov dať Dana Krajcera, ktorý bol vlastne pri tom, keď sa televízia a rozhlas delili a úplne z iného spektra, čo mu vôbec nerozumieme. A tým pádom sa zablokovala voľba, takže sme v STVR na polceste. Audiovizuálny fond, takisto reforma urobená, niektoré veci dobehujú, niektoré budú na novo. Fond na podporu umenia, zvládli sme takisto mnohé iné veci. Keď prejdem k životnému prostrediu, takisto mnohé veci zastavené, rôzne šialené projekty, rôzne... Myslím, že tie odpočty naši ministri urobili. Cestovný ruch a šport, v oblasti cestovného ruchu nová definícia, propagácie Slovenska, cielené reklamy, v športe historicky najviac peňazí, 60 miliónov minulý rok do infraštruktúry. Takisto prebehujú výzvy. Mali sme tu 8. januára, čo médiá ignorovali, prezidenta olympijského výboru pána Bacha, kde som spolu s ním poklepával novú športovú olympijskú arénu v Šamorínskom centre. Takže si myslím, že tomu, čomu sa venujeme, to sa snažíme robiť poctivo. Zaviedli sme športové poukazy pre maloleté deti. A zaviedli sme takisto, presadili znížené DPH pre reštaurácie, pre ubytovacie zariadenia, fitness centrá. To znamená, že tam, kde som vedel, som nohu dal. Znížili sme dane živnostníkom na 10%, malé firmy s obratom do 100 000, 15% živnostníkom s obratom do 100 000. Zachovali sme status živnostníkov. Takže vedel by som pokračovať v mnohých veciach. Samozrejme, nemôžem za to, že Matovič, Sulík a Kollár nenesú zodpovednosť za obdobie 3 rokov. Povedal som to na príklade, keď sa Matovič teraz vystveral na úrad vlády, že keby to urobil vo Francúzsku, tak ho stlčú. Ale mám veľkú výtku k tomu, čo sa deje napríklad v oblasti rezortov, kedy si tú zodpovednosť zobrali iné politické strany, ale snažím sa do poslednej chvíle to neriešiť, pretože do Linkova to bol šialený exces, kedy sme videli, že to je úplne nezvládnuté. Ale za našu stranu poviem, že robíme s najlepším vedomím a svedomím reformy a som hrdý na mnohé veci, ktoré sme pre ten segment, za ktorý zodpovedáme, dosiahli. Tvrdohlavo ste bývalý minister školstva. Napríklad, keď sme zobrali v roku 2016 školstvo, tak môj cieľ bolo zdvihnúť platy o 40%, čo som, to vie potvrdiť aj pán Ondek, svojou tvrdohlavosťou presadil. To znamená, keď za niečo zodpovedáme a v tej dobe sme zodpovedali za obranu,
tak sa vždy snažím za ten rezort bojovať. Keď ste spomenuli zdravotníctvo, tam by vám pravdepodobne Hlas mohol vyčítať to, že si predsa len akýmsi spôsobom leziete do rezortov a teraz narážam na pôsobenie splnomocnenca vlády pre vyšetrovanie pandémie, kde sa teda Hlas aj ozval, že sa im nezdá vhodné, aby sa snažil diktovať niekto. To nie je celkom pravda, lebo splnomocnenec vlády je prienikový človek, ktorý poukazoval na to, že alebo jeho úloha bola skoordinovať a identifikovať problémy obdobia pandémie so zadaním pre jednotlivé rezorty. A je to splnomocnenec vlády, to znamená, že má tú pozíciu pri premiérovi. A keby nebol Kotlár, tak v mnohých veciach aj pri Momkách by niektoré dáta alebo aj niektoré veci boli zamietnuté pod koberec. No, tak snažil sa tam diktovať to, ako môžeme alebo nemôžeme vystupovať svetové zdravotníckeho. Ale to vám poviem znova, dobre ste mi nahrali, že keď Kotlár povedal, že vystúpiť zo zdravotníckej organizácie VHO, tak bol braný pomaly, že sme šialenci však. Lenže aj politika prezidenta Trumpa, pretože s pánom Kennedym, ktorý by mal byť v administratíve, je Peter v kontakte, bude obdobná. Viete, ono treba povedať, že nie všetko, čo lobby tu zastáva, je tá skutočná pravda. Uvidíte aj, že v mnohých veciach Donald Trump bude otvárať veci, ktoré vám mohli z úst našich alebo Petra Kotlára pripadovať ako sci-fi, ale verte, že Donald Trump sa na zúbky Svetovej zdravotníckej organizácii pozrie, pretože jeho retorika aj témy boli komunikačne v mnohých veciach zhodné s tým, čo Peter Kotlár rozprával. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Každopádne jedna z takých dvoch tém, ktoré napríklad zaujímajú často aj čitateľov Airportu, to sú témy ako mimovládky a ešte predtým teda to vyšetrenie pandémie. Otázka, či sa toto naozaj darí, napriek tomu, že tu je splnomocnenec. Ja len doplním, predsa len niektorí sme čakali, že sa vyšetrí to, čo sa dialo. Ale sa nemá ministerstvo vnútra, keď tu budete mať Matúša Eštoka, spýtajte sa, prečo až po roku vytvorili vyšetrovací tím a prečo sa veci nevyšetrujú. Toto je zodpovednosť Hlasu. No skôr ide o zdokumentovanie toho, aký a to nemôže robiť Kotlár. Prijímali. Nejde o tú trestnoprávnu rovinu v prvom rade, ale o to zdokumentovať, čo sa dialo na tých poradných orgánoch, akým spôsobom. Ja som nevidel jedné tlačové alebo trestné oznámenie správy štátnych hmotných rezerv nového šéfa. To všetko je zodpovednosť Hlasov aj v zdravotníctve. Ja vám poviem, že Kotlár je koordinátor vo veciach, ale to, že neboli ľudia na výsluchoch, to je zodpovednosť Matúša Eštoka. A čo sa týka ešte, ak hovoríte mimovládky, znova problém s Hlasom. Ja vám poviem otvorene, že pri schválení zákona o mimovládkach je znova problém s Hlasom a vysvetlím. Už sme sa zo SNS na to nevedeli pozerať, tak sme podali v septembri zákon o mimovládnych organizáciách, kde sme išli do tvrdej verzie, ktorá prešla aj v Gruzínsku. A treba povedať, že zákon o mimovládnych organizáciách je obdobný aj vo Francúzsku. To znamená, ak sa sleduje tok do neziskových organizácií a mimovládnych peňazí, odkiaľ prichádzajú, odchádzajú. My sme to skoordinovali so Smerom, ale vždy sa to kvôli Hlasu odkladá, každé hlasovanie o mimovládnych organizáciách. My sme ustúpili z toho, že by tam bolo označenie zahraničná osoba a išli sme do toho, že len budeme kontrolovať, kto a komu posiela peniaze. Ale znova sa vrátim k tej skupine poslancov okolo Tomáša Druckera. Títo ľudia s tým majú evidentne problém. A tam sú tie hodnotové spory medzi SNS a Hlasom, kedy aj pri zákone o mimovládnych organizáciách už by bol dávno schválený, keby to Hlas neblokoval. Ja nepopieram to, že určitá časť ľudí v Hlase im to môže z princípu prekážať. A to je ten problém. No dobré, ale na druhej strane tak predsa len úplne povedané ten inštitút zahraničného agenta, to mohlo byť jasné pomerne od začiatku, že tam bude konflikt. Áno, veď práve preto, len sa strátil nejaký čas. Nie, nestratil. Viete čo, zajtra môžeme, keď bude Matúš Eštok pripravený, že jeho poslanci budú hlasovať, zajtra to vieme upraviť do podoby, ktorá je pre Hlas priateľná. Zajtra. No veď o to ide, či sa jednoducho konštruktívne neviete. Preto len ako vkladať to do jedného balíku s tým lobbyingom tiež pravdepodobne. Ale to lobbying bola fáza ďalšia. My sme už označenie agentov, ale aj lobbying sme ochotní stiahnuť.
Ostali sme pri jednej variante. Čiže si viete sadnúť pravdepodobne. No jasné, ale nechcú akceptovať ani to, že kontrola peňazí, ktoré prichádzajú a odchádzajú. Už aj tam sme sa dostali. SNS, my sme v tých veciach konštruktívni. Ja chápem a snažím sa pochopiť aj myslenie ľudí, ktorí môžu mať liberálnejšie myslenie ako Tomáš Drucker, Miguel a ďalší. Ale ak príjete do fázy, že tí ľudia stále menia a podáte si ruku a preto aj zajtra ja sa stretnem s Uliakom, ale nech mi napíše ABCD a keď mi dá ruku, nech to platí. Ak rokujete s niekým a ten príde zajtra, že a ešte toto, tak sa rokovať nedá. Ale ja si myslím, že za seba a za našu stranu poviem 2016-2020 nebola ľahká koalícia s Ficom a Bugarom, ale tam neboli takéto problémy. Tieto problémy vznikajú s tým, že časť ľudí v Hlase je hodnotovo nastavená na vládu s opozíciou a to je prúser. Myslíte, že tie mimovládky sa predsa len podarí, nepodarí? Nepodarí, pretože Hlas to nepodporí. Myslíte, že v prípade, že by prešiel napríklad ten návrh zákonnej úpravy, ktorá myslím, ona prešla prvým čítaním, myslíte si, že by to riešilo? Áno, ja som to nastavil tak s právnikmi, aby bola vnesená povinnosť mimovládnych organizácií každý rok zverejniť na webe súvahu, výsledovku a prílohu k účtovnej závierke, kde by bola finančné transakcie nad 5 000 eur. Videli by sme, že a museli by to dať na svoj web a odovzdať na ministerstvo vnútra. Videli by ste, odkiaľ peniaze do mimovládky prišli a komu idú. A to je tá zásadná vec, náš cieľ, aby ľudia vedeli verejne dohľadať, že či mesežníkov dostáva peniaze z Ameriky alebo nie, alebo kde idú peniaze z rôznych občianskych združení a že či aj ambasády niektoré západných štátov dávajú peniaze do mimovládok, čo máme informácie, a z toho financujú našu opozíciu. Tam samozrejme teda je dôležitá tá transparentnosť, aby boli takéto nástroje, ale potom ešte niekto tie informácie musí aj spracovať. Ale ja vám to vysvetľujem. Politická strana musí napríklad na svojom webe zverejniť pôžičky a takisto sme zaviedli inštitút, že tieto mimovládne inštitúcie by v PDF-ku na svoj web to museli dať a takisto odovzdať na ministerstvo vnútra. A tým sa ako keby okruhom dostávame opäť späť k tým médiám. Už sme spomenuli verejnoprávnu televíziu a rozhlas. Otázka je, či tu bude také prostredie, zase to mediálne prostredie pripravené na to, aby tú transparentnosť ďalej rozširovalo, pretože potrebujete potom pracovať s týmito informáciami ďalej. Poprvé, SNS podala aj zákon, kde sa stanovia pravidlá vzťahu občana a médií. To znamená, chceme zaviesť určité reklamačné konanie. SNS navrhla, ten zákon je podaný, že ak sa u vás objaví článok, máte právo sa obrátiť na, nazveme to reklamácia@ereport.sk, pretože dnes často online portály ani žiadne médiá nemajú dokonca ani kontaktnú osobu, komu môžeš zavolať. Môžeš tak volať na lampáreň. Príklad. Danko sa rozišiel s priateľkou, dozviete sa článok, úplná idiotina a v nejakom čase vám to môže aj osobne ublížiť, alebo povedať Danko odfotený s oligarchom a vy môžete volať na lampáreň. Takže my sme zaviedli, že tam bude mechanizmus do 48 hodín reakcie a redakcie, pokiaľ nie veľmi rýchle konanie na súde, ktoré povie, či je to obsahová pravda, či nie. To znamená, zavádzame osobitné inštitúty reklamácií na to, aby sa človek vedel brániť. Plus sme sa bavili aj o tom, či je normálne. Často v diskusiách máme nie že anonymné fyzické portály, ale máme hromadné kolektívne skupiny diskutérov, ktoré sú riadené umelou inteligenciou. A vy často, keď aj rozprávate s nejakým Johnom Kerrym, tak zrazu zistíte časom, že ten nejak čudne odpovedá, je to robot. A my chceme, aby boli dané pravidlá do diskusných fór, kde jednoducho bude vylúčené diskutovanie cez robota a musí to byť identický človek, či už vo svojom a cudzom mene, ale aby to bolo riešené. To znamená, otázka médií je veľmi zložitá a v digitálnej dobe veľmi dôležitá, ale SNS má pripravený zákon na Úrad pre mediálne služby, ktorý by bol centrálnym orgánom a nahradil by Radu pre mediálne služby a bol by partnerom podľa legislatívy Európskej únie aj s inštitútmi ako Meta, Facebook. A to sa zase slnečkári, poviem, boja,
pretože tým pádom by štát získal pozíciu, kedy vie s týmito sociálnymi sieťami, ktoré sú často veľkým nástrojom aj na politiku, ale aj na šírenie klamlivých správ rozprávať. Ten zákon predstavíme, pokiaľ táto vláda vydrží v období februára, by mal ísť do legislatívneho pripomienkovania a to je ďalší prínos SNS k tomu, aby sa tu robil poriadok aj v tejto oblasti. Pán Danko, prebrali sme pomerne veľa vecí zo zahraničnej politiky, z domácej politiky. Ešte na záver, váš tip, to bude vyzerať o rok, ešte bude vládnuť táto vládna koalícia, alebo to bude niečo ďalšie? Viete, ono je to tak, že raz som povedal, že ľudia otupievajú a ja tu nebudem teda... Áno, ujalo sa to. Tak a nemal som pravdu v mnohých veciach, keď vidíte úroveň vzdelania a ja budem často poukazovať na to, že západu sa niekedy hodí to, aby sme sa tu vadili a nevzdelávali sa a vidíme ten pokles a vy to viete takisto hodnotiť, že asi nieraz ste boli v Bruseli, že ako oni k nám pristupujú, často si myslia, že tu nevieme čítať a písať a hodí sa im, aby tlačili tú úroveň dole, ale vrátim sa k podstate. Nechcem tipovať, pretože ja vám poviem, že je to v našich rukách, urobím všetko preto, aby to bolo. Pokiaľ ten cieľ Migalovcov a tohto liberálneho krídla v Hlase nie je vytvoriť úradnícku vládu alebo potúpiť Roberta Fica a aby vláda padla, to znamená, že nemajú títo ľudia zlý úmysel, lebo to sa časom ukáže, komu to vyhovuje a aká vláda by prišla po Robertovi Ficovi. Ak príde úradnícka vláda, na čele ktorej sa usadí niekto z okolia Tomáša Druckera, tak asi nikdy sa už nezbaví toho puncu, že v tom mali prsty. Ale ja stále verím, že sa spamätajú aj okolie prezidenta, pretože má čo povedať do riadenia strany Hlas, je čestným predsedom, zodpovedá takisto za Miguela Šalitroša a mnohých. Ja si musím svoj dialog či už priamo, alebo prostredníctvom premiéra odmakať k tým poslancom, za ktorých zodpovedám, preto si aj zajtra s Huliakom na poslaneckom klube sadnem, ale ak toto vyriešime a nie je tam snaha, že niekto s liberálnymi kruhmi v Hlase a s Bruselom chce Fica popraviť, tak by sme mali fungovať ďalej. Prajem veľa síl do týchto rokovaní aj do celého zvyšku nového politického roka. Ďakujem, že ste... A ja ďakujem, všetko dobré prajem.